Za neustráženie svojho zbojníckého kapitána som demonstratívne pokarhal hrajnohu pred celým kolektívom. Hrajník! Jak je toto možné? Nejaké ochotnícke predstavenie? Mal si sledovať svojho jediného kapitána? Ale nie! Teba zaujíma nejaké skrotenie zlého hada? Ja som si myslel, že je to súčasť dramatického predstavenia! Držu mu! Mal si na starosti svojho kapitána! Čo to povedal? Že zdrapil zápače si toho kúzelníka a ten zaspieval. A ktorú zaspieval? Že Janošika držia na zámku a ho mučia. Božinku, chlapi! Bojová pohotovosť! Ja idem presondovať terén. Že na všemné hodiny sú len do 16. Koľko je teraz? 14.32 a nejaké drobné. Dobre, to stíham. Okamžite som sa rozhodol presondovať terén. Nemohol som si dovoliť nechať Ďuriho vo offside a premrhať čas kreovaním novej zbojníckej ikony.